Žijeme v zvláštnej dobe. V dobe, kedy sme sa všetci viac ako kedykoľvek predtým museli zastaviť. V siedmom nebi sa snažíme pomáhať vždy všetkým, ktorí to potrebujú. Ale dnes sa v núdzi ocitol takmer každý. Teraz preto chceme zaklopať na každé dvere. Teraz ich chceme otvárať. Aby sme otvorili každé srdce. Dobrý deň! Haló, ste doma? Dobrý deň! Haló, ľudia, tu sme! Tu ste? Poďme si teda spolu navzájom pomáhať. V siedmom nebi už 15. novembra v nedeľu o 20:35 na Jojke.